oni s Adamom sú ako dve pucle, ktoré do seba zapadli, ale nie tak, že hneď, ale podľa mňa si tak pekne obrusovali tie hrany, aby do seba zapadli, že pracovali na tom vzťahu, aby to bolo tak dobre. A sú hlavne hlbokí priatelia a to je podľa mňa akože ten základ, na ktorom môžu budovať. Aby ste nikdy neprestali prejavovať záujem jeden od toho druhého, čím žije, čo cíti, ako sa má, lebo takto nevyhasne ten oheň vo vašom vzťahu. Buď týmke dobrým mužom, stoj pri nej, silno ju drž, miluj ju, buď jej manželom, aj dobrým priateľom. Ona ti to všetko opetuje. It's a new day, it's a new life for me. Ja potvrdzujem, že ste urobili všetko na to, aby ste stali manželmi. Môžete si dať teraz už prvý manželský bosk. Hodia sa Adam a Týmka k sebe? Jasné, že áno!